Dnes by som vám veľmi rada niečo porozprávala o lopuchu. Je to opäť jedna z veľmi skorých jarných rastliniek. Dnes máme 2. apríl. Ja bývam na západnom Slovensku a už nám tu krásne veľké ružice rastú. Tradične sa používa najmä koreň, ktorý má tonizujúce účinky pre pečeň, detoxikuje, podporuje trávenie a robí sa z neho odvar. Ale ja by som vám veľmi rada povedala niečo o listoch. Takto vyzerá mladý, zdravý lopuchový list. A takto vyzerá list, ktorý už s niečím pomohol. Takže vidíte ten rozdiel, že aká je zmena tej farby. A lopuchové listy majú tú schopnosť, že pomáhajú liečiť zápal. Dokážu vytiahnuť zápal z kĺbu, zo svalu, niekde z tráviacej sústavy. Takže keď máte nejaký zápal, odtrhnite si list a použijem ten pekný, celý ten list si priložte na to bolavé miesto, ja mám zapálené šlachy v ramene, takto si ho tam dajte, kostrnku môžeme odtrhnúť, nechajte si ho tam 4 hodiny. Pokiaľ po tých 4 hodinách zmení akýmkoľvek spôsobom farbu, buď stmavne, černá, zostane hnedý, alebo pokiaľ uschne, niekedy môže za tie 4 hodiny úplne zoschnúť na čaj, tak ťaha zápal. Ja to mám osvedčené na šlachy, na kĺby, na zápal nervov. Manžel mal zápal sedacieho nervu, vybral niekoľko balíčkov liekov, chodil po štvornožky, čo mal také obrovské bolesti. A tie lopuchové obklady mu pomohli oveľa viacej ako lieky od lekárky. Takže po tých 4 hodinách, pokiaľ list zmení farbu, tak je v tom mieste nejaký zápal a dajte tam opäť čerstvý list. Tie listy vám vydržia vo vode niekoľko dní na chladnom, tmavom mieste vo vode, vydržia niekoľko dní, takže nemusíte každý deň chodiť trhať si čerstvé listy. A mente tie obklady dovtedy, kým mení lopuch farbu. Keď zostane taký krásny svieži, ako keď ste si ho tam dali, tak vtedy je po zápale. Môže sa stať, že na dané miesto vás bolí a zápal tam nie je. Napríklad môžete mať nejaký kalcifikát v ramene, v tom kĺbe a ten spôsobuje bolesť mechanicky, ale nie je tam zápal. Vtedy vám ten lopuch nepomôže. Aj keď môže vám pomôcť od bolesti podobne ako náplasť, ale nevyťahne ten zápal. Bolesť zmierni, ale nevyťahne zápal. Ale pokiaľ je naozaj v danom mieste nejaký zápal, tak ten lopuch je naozaj overený prostriedok, ktorý vám pomôže. Takže milujme dary našej Matky Zeme. Niečo vás bolí, choďte do záhrady. Je to lacnejšie ako náplasti z lekárne. Je to rovnako alebo ešte efektívnejšie ako náplasti z lekárne a je to dar Matky Zeme. Ak potrebujete viacej informácií, napíšte mi na Bylinková mama na Facebooku alebo sa pridajte do mojej skupinky Liečím deti prírodou.